Miňo, 3, 2, 1 a môžeš ísť. Takže prvá otočka. Druhá otočka. Krásna. Vaše rodiny tu. A to máme aj my. Že? Teraz pozorne sledujte. Treba skutočne zastaviť len na chvíľu, ale čo najpresnejšie, teda nie takto. No a teraz slalom. Ideme do garáže. Treba povedať, že v garáži treba zastať tak, aby bolo celé auto v garáži. Lebo aj za to je potom 5 trestných sekúnd. Ak chcete, môžete si aj smerovky pustiť. Minuloročný víťaz hovorí, že komplikované. Je to vymyslené troška tak zákerne, by som povedal, aby ste si skutočne zašoferovali, jak sa patrí. No a teraz uvidíte, ako sa budú paliť gumy. Takže tu je tá druhá stopka a už priamo do cieľa. Tak, videli ste